poznáte, ale toto je pohľad z Repísk rovno hore na Chopok. To dole je tá stará chata, teda tá nová. Hej. Toto je smer k tej starej jaskyni. A takto to vyzerá dnes na týchto miestach. Takéto nejaké niečo to majú. To všetko to už cítiť, že to smrdí starovou. A teraz sa pozrite na to pozadie za tým hotelom Repíska. Také neuveriteľné obrovské výseky svahu sú tam a toto je oproti. Neuveriteľne sa to zmenilo. Toto je pohľad z tej chaty alebo hotela, alebo čo to je. A tu je ten výjazd hore na Repíska, ktorý bol vždy taký problematický, aby sme vyšli hore. A oni idú teraz dole. Toto je pred hotelom. No hore je ale takýto priesek, ktorá sa pravdepodobne niečo buduje. To je tá cesta, kde sme chodili hore až na chatu SNP. A to je pohľad oproti až na Chopok. Toto sú turisti z Bratislavy, ktorí sa rozhodli ísť do toho novšieho hotela. No, mýlil som sa, ak som si myslel, že toto sú nejaké nové zjazdovky. Tieto prieseky vznikli vysekávaním chorých stromov napchodnutých likožrútom. Chatu Repíska posledné 2 roky už nikto neprevádzkoval, bola zavretá. Jej majiteľ žiadal nehorazne vysokú cenu, ale v týchto dňoch sa dohodli majiteľi aj dolného hotela, ktoré sú Nitrianske Bane, že vlastne odkúpia aj tento horný hotel a chatu Kožiar zrenovujú, aby ju mohli znovu uviesť do prevádzky.